Vaša excelencia, prezident Rumunska, pán Klaus Wagner Johannes. Vaša excelencia, prezident Slovenskej republiky, pán Andrej Kiska. Vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som vás privítala o zvolení. Vysoko si vážim vašu vzácnu návštevu. Pre naše mesto je veľkou poctou uvítať najvyšších predstaviteľov obštavu. Mesto Zvolen je jedným z najstarších na Slovensku. Kráľovské výsady mu boli obnovené v roku 1243, no jeho história však siaha obnovu ďalej. Stalo sa významným správnym a kultúrnym centrom. Tvorilo križovatku dôležitých obchodných ciest. Aj dnes Zvolen patrí medzi najdôležitejšie dopravné uzly krajiny, je mestom s univerzitou, mnohými kultúrnymi inštitúciami a historickými pamiatkami. Zvolenský zámok, v ktorom sa práve nachádzame, predstavuje obdivuhodnú stavbu s reprezentatívnymi priestormi. Kedysi poskytoval zázemie aj uhorským kráľom. Je tiež miestom, ktoré po mnoho stáročí chránilo mesto a jeho obyvateľov v časoch nebezpečenstva. V súvislosti s vojnovými udalosťami 20. storočia mi nedá nespomenúť, že bol tiež sídlom štábu a niektorých oddielov 2. partizánskej brigády bojujúcej proti vojskám, reprezentujúcim neľudskú nacistickú ideológiu. Zámok tak symbolicky opäť chránil naše mesto, vtedy ho však neubránil. Povstalci nemohli dlho odolávať tlaku vojenskej a technickej presily. Mnohí padli, veľa ich utieklo do hôr stredného Slovenska a viedlo s nepriateľom partizánsku vojnu. Zvolen ostal nechránený úplne v područí nacistického Nemecka. Ďalší zápas o jeho oslobodenie však prišiel skoro, spoločne s postupujúcimi oslobodeneckými vojskami. Dnes tu stojím a so slovami vďaky sa obraciam na vás, vaša excelencia, pán prezident Rumunska. Bola to práve vaša krajina, ktorá poslala svojich vlastných mužov pomôcť oslobodiť Slovensko i naše mesto. A pre tento cieľ priniesli obeť najvyššiu vlastný život. Tisíce príslušníkov rumunského kráľovského vojska padli za našu slobodu. Vedzte však, že my na nich nezabudeme. Len pred pár dňami u nás skončil sviatok pamiatka zosnulých. Zapálením sviečky sme si pripomenuli tých, ktorí nás opustili a odišli na veky. Pri tejto príležitosti som navštívila aj cintorín padlých vojakov rumunskej armády. Bol plný horiacich sviečok. Zvolenčania si totiž pamätajú, vedia, kto sa pričinil o ich slobodu a poznajú aj túto časť histórie svojho mesta. Vaša excelencia, je pre nás cťou, že ste si pri svojej návšteve Slovenska našli čas aj na ocenenie vojnových veteránov a občanov mesta. A že k tomuto slávnostnému aktu ste si vybrali práve priestory Zvolenského zámku. Jeho história tak bude po dnešnom dni opäť bohatšia. Želám vám príjemný pobyt v našom meste.